Stojí, stojí mohyla, na mohyle vidno úchyla. Na mohyle maskované trnie chrastie a v tom trní chrastí rastie. Rastie, ploštice rozvíja jedna špionská mafia. Ten aktivista smutno vzdychá, hlávku moju Facebook pichá a nožičky troll pálí. Pomôžte, aktivisti, v mojom žiali. Idú dievky z osisky, počítajú zisky. Nechcú byť na dne, lebo štát všetko pokradne. Idú chlapi z protestu, vyhýbajú sa incestu. Polícia podkladá trnie chrastie, ohrozia vládu, tá znovu zrastie. Hej, stará mať, ako Bobeková napríklad, vy budete dobre znať, čo je to tu za podsvetie. To je deti, to je tá siska tu zakliatá. Len sadnite okolo a poviem vám, ako tu nikdy nebolo.